Je tu ďalší diel série Rodnogov quiz. Mám 5 životov, ale iba jednu nápovedu. Žiadne platné ovplyvnenie. Chcel by som sa dostať do striebornej úrovne, alebo na striebornú úroveň. 41 bodov. Dáme radšej túto voľbu. Hlavné mesto Moldavska, Kišiňov. Farba trojuholníka na českej zástave modrá. Politeistické náboženstvo, to je viera vo viacero bohov. Koľko je hlavných politických strán USA? 2. Na akom kontinente sa nachádza najvyššie pohorie sveta? V Ázii, Himalaje. Zítra vstanu a obalím sa čajom. Koľko srdiečok leží na najkrajšej ceste labyrintom? Cestu tu musím ísť. To si nepomôžem. Jedno. Iba jedno. Johannesburg je v Juhoafrickej republike. Ešte 400 miest. Firma Xiaomi bola založená v roku 2010. Ako sa volá spevák irskej kapeny YouTube Bono Vox? Apple založil Steve Jobs. Jedna zásuvka. 3 je v poriadku, jedno budne. 5 je v poriadku, jedno budne. 6 a je v poriadku, jedno budne. 8. Markomani boli germánsky kmeň. Sedem nepárne číslo. Jedna v smere, opačne bude dvojka, štvorka, jeden, dva, tri. Oskar, ostro sledované vlaky. 2300, ešte 300 miest. Najvyššia česká hora meria 1603. Chorvátsko, Jadranské more, tam som nedávno bol. Nobelová cena nie je za herectvo. Frontman kapely MiG-21 je Jiří Macháček. Ktorý z pohľadov zhora malo času, takže takáto a potom a toto tretie, zelený trojuholník a modrý, že by šeska? Nie. Jednotka. Modrá. A modrá mala byť táto šikma. Dalo by sa to, len malo času. Vynásobiť a vydeliť. 24 deleno 12, 24 deleno 12 je 2. Ešte asi 200 miest. Majster sveta v roku 1963. Mike Highwood.
Lucia v knihe. Osem a sedem je 15. Lucie Bíla, Hanna Zaňáková. Výsledok rovnice. Prišla som na to niekedy. Čo s tým treba urobiť? 4x3 je 12. 12, 16 nepasuje. 12, 28 plus 4. 23, 3 plus 4 to nepasuje. -48 ani to nie je. Ako dostať zo 43 alebo 4, 3, 2, 8, 32. Čes 21, 14. Jednotka, štvorka. To by musela byť dvojka, štvorka. Takže ani to nie. Čo to môže byť? 4, 3, 28. 4 minus 3 je 1. Čo sa dá robiť? 12, 16. Násobenie sa mi nejako nezdá. Ščitovanie. 23. Ani to sa mi nezdá. Ale láka má číslo 12. Všetko sú také. To sú príliš veľké čísla. Riskujem tu 12. Nie. Zbytočný risk 8. Prečo neviem. 4x4 je 16. 2. 4 plus... Neviem. Tento risk mi nevyšiel. iPhone Steve Jobs, najrýchlejší vlak Pendolino, poslanecká snemovňa. 200 je pekné číslo. Dobre, ešte okolo 100 miest, ale to už nestihnem. Medzi vianočné obyčaje patrí odlievanie olova. Miliardina, mili, tisíc, mikro, milión, nano by to mohlo byť. James Bond, nebol Gregor. Miest. No. Toto neviem. 24 plus 3 je 27. Áno, to vyšlo. Len toto už nevychádza. Aký význam má to stredné číslo?
Keby som sčítal cifry 2 a 4 je 6 a 8 je 14 a 3 je 17 a 8 je 25. Keby som to čísla vynásobil 2 a 4 je 8, 8 a 8 je 16, 8 a 3 a vyzerá to tak, aspoň tu. Takže tu je 0. Už to nevychádza tu. 6, 7 a 14. A sranda, že to tu vyšlo. 0, 5 krát 0. Keby som na 5 krát 10, 50, 56, 63. Nevychádza to. Skúsil obyčajný súčet. 27 krát 2 je 54, 62 je 70. 70 je tá prvá, ale 50, 64, 70 a pribudne tam 72, 70, 142. Mám to nejaké. Nevychádza byť pekné, toto dokopy 84, 104, 128. Netuším, čo by to malo byť, vymeniť otázku. Kvoň, kus, 40 miest. S odretými ušami to môže vyjsť. Predanie univerzitného diplomov promócie. Pravidlo pravej ruky. Auto z pravej strany má prednosť. Koľko bolo kúzelných mesiačikov, keďže rok má 12 mesiacov, aj tuto bude 12. A dokázal som to, predsa som to dokázal. Som na striebornej úrovni. Houdini bol iluzionista. Koľko hlavných predstaviteľov má seriál Priatelia? 4 alebo 6? 6 by som dal. 6. Ktorý herec má hlavnú úlohu vo filme Statočné srdce? Mel Gibson. To som natáčal, tuším, pristrečne. Zavinať znamená deleno, 66 deleno 6 je 11. 1550. Provence je vo Francúzsku. Som spokojný, striebol na úroveň do zlatej. 255, tam bude treba nejaké ovplyvnenie, najlepšie štvornásobok.